Prečo si myslíte, že homosexualita je hriech? Pretože my sme kresťania, ktorí nasledujú Božie slovo Bibliu a Biblia hovorí veľmi jasne, Boh je autorom rodiny. Boh stvoril muža a ženu, aby mali deti, aby sa plodili a rozmnožovali. Čiže my vieme, že súd Boha prišiel na Sodomu a Gomoru kvôli homosexualite. Hej? Dnes už máme proroka zasľúbeného Biblii, ktorý prorokoval COVID, ktorý prorokoval útok Iránu na Izrael, ktorý prorokoval vojnu v Gaze, ktorý prorokoval vojnu na Ukrajine, ktorý prorokoval záplavy v národoch. Dnes tu máme Boží hlas, ktorý varuje národy, čínte pokánie z LGBT a z gay pride, pretože toto sú hriechy Sodomy a Gomory. Preto varujeme túto generáciu, aby nešli do pekla. Preto evangelizácie pre tých ľudí sú veľmi dôležité, aby činili pokánie, aby nešli na veky do pekla. Toto je náš účel. My sme kresťania. Dobre, a z akej cirkvi ste? Cirkev pokánia a svetosti. Pokánia a svetosti? Áno, cirkev pokánia a svetosti je to globálna cirkev, pretože posledný prorok Biblie už je tu, ktorý pripravuje teraz cestu pre slávny príchod Mesiáša. Oznamuje nám v tejto cirkvi, čo budeme my vidieť správach o nedlho, ako sme videli napríklad záplavy. Čo budeme vidieť? Napríklad záplavy v národoch sveta. Sme videli ďalší súd Boha Otca. 6. januára 2023 Boh Otec hovoril, že príde ďalší súd Boha a to budú zaplavené národy. To vidíme vo všetkých národoch, že prišli záplavy. Aký je váš názor na to, že niektorí ľudia tvrdia, že týmto vlastne ubližujete tým ľuďom? Lebo keď akože im hovoríte, že hrešia, že nie sú správni, vy ste pred chvíľočkou som počul kričať, že nenávidíte homosexuál. A nenávisť je podľa vás v poriadku? Ja som kričala, keď ste ma dobre počúval, moje slova boli činte pokánie z homosexuality. Tam neboli slova nenávisti, tam boli slova činte pokánie. Keď Pán Ježiš Kristus prišiel na misiu na túto zem, on hovoril činte pokánie, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. Pán Ježiš, jeho príchod je teraz blízko. Čiže títo mladí ľudia smerujú na cestu do pekla. Toto je úloha kresťanov, aby išli evangelizovať a varovali. Prosím, nechoďte do pekla. Činte pokánie, navráťte sa naspäť Pánovi Ježišovi a kresťanským biblickým hodnotám. Keď sa nenavrátia, idú rovno do pekla. Keď odmietnú slova Čiže nie je pravda, že nenávidíte homosexuálov? Nie. My sme preto tu, že milujeme tento ľud a nechceme, aby išli do pekla, lebo kto pôjde vstúpiť do pekla, neexistuje východ a sú tam tí ľudia na veky, rozumiete? Keď ich nenávidíte, tak aké je vaše postavenie? Teda máte ich rada? Samozrejme. Máte vy rád homosexuálov? Samozrejme, preto sme tu, aby tí ľudia spoznali pravdu, pretože je tu jediná cirkev, ktorá teraz pripravuje národy na príchod Pána Ježiša Krista, ako aj na Slovensku a tak ďalej. No a tento pochod homosexuálov berieme tak, aby sme neprišli tým ľuďom obližiť, ale aby sme im prišli ukázať, že tu je služobník Pána a že tento banner, ako tu píše Mesiáš, prichádza, že tento deň sa reálne stane. A tak ďalej, pretože vidíme, že teraz je tu pochod a chcel by som aj vám povedať, že je tu očakávajúce proroctvo, ktoré sa naplní kvôli homosexualite, ako vidíme tu na Slovensku, ktoré sa teraz tu dialo. Washington DC zasiahne zemetrasenie. Veľmi silné, to je proroctvo samotného Pána. Veľmi skoro. Vo Washingtone to vedia? Áno, vedia to, pretože sú varovaní. Washington DC ľudia o tom vedia. Preto vám to môže povedať. Ešte ma zaujíma, že keď teda toto je cirkev pokánia a svetosti, teraz nevidím, svetosti Slovensko, prečo nie ste katolíci? Prečo? To bolo zlé? Katolícka cirkev je opísaná v Biblii. To je tá neviestka, ktorá sedí na šelme, čiže má vzťah s nepriateľom. Preto vidíte kopec hriechov a vidíte modlárstvo v katolíckej cirkvi. Pán Boh Všemohúci hovorí skrze ústa jeho proroka, že činte pokánie z katolicizmu a vidíte von z babylonských veží modlárskych. Tam je modlárstvo, ktoré Boh nenávidí, to vidíte napísané v celej Biblii, starom aj v Novom zákone. Čiže treba, aby slovenskí kresťania začali činiť skutky vôľu Boha Otca, keď povedal v Novom zákone tiež môj ľud, vidíte vonku z Babylónu. Keby Slováci čítali Bibliu a študovali a riadili sa zákonmi Boha Otca, babylonské veže modlárske by boli prázdne. Rozumiete? Preto súd Boha napríklad prišiel nedávno pri Šírave, celý jeden kostol spadol, bol zrútený. Hnev Boha sa prejavuje zemetrasením, tam sa trasie zem. To je registrovaná cirkev? Už akože normálne, že cirkev, hej? Registrovaná cirkev na Slovensku zatiaľ nie je, pretože ako mi zisťoval jeden sudca na Slovensku, Slovensko má najhoršie parametre, to znamená, musíme mať 50, bolo 30 000 ľudí, teraz musíme mať 50 000 ľudí, aby bola registrovaná cirkev. Napríklad v susednom národe stačí aj ľudia, ale je registrovaná cirkev. Akože v Česku? Myslím, že v Česku to je, hej. Ďakujem pekne. Takže nemáte za čo.